posledným rozhovorom v sérii rozhovorov korona rozhovorov školských zariadení je súkromná škola umeleckého priemyslu v Hodruši Hámroch. A teda moja taká štandardná prvá otázka, ako ste vy fungovali počas celého školského roku, alebo teda fungovali ste? No tak je to veľmi zaujímavá otázka, veľmi aktuálna. Povedzme si na rovinu, nikto z nás nebol vystavený možno takému tlaku alebo takéto situácii, možno od druhej svetovej vojny, hej, nikto z nás až možno na nejakých extrémnych cestovateľov, čo to videli niekde v Afrike, hej, nebol pripravený možno na takú situáciu. Poviem pravdu, minulý rok, keď prvýkrát sa zavrela škola a objavila sa tu pandémia, tak veľa z nás ľudí ostalo v šoku, ale že úplnom šoku, a možno až po nejakom týždni, dvoch, troch sme začali dýchať, hej, odbalili sme sa z toho celofánu a začali sme nejak vnímať to, že musíme nejakým spôsobom pokračovať aj v spoločnosti teda toho vírusu. Tie začiatky boli veľmi ťažké, v zásade škola a vlastne všetky školy boli zatvorené s tým, že sme museli prejsť zo dňa na deň na distančné vzdelávanie, na ktoré možno sme neboli až tak pripravení, ako keby nejakým spôsobom k tomu došlo za normálnych okolností. Jednoducho všetky školy boli donútené zo dňa na deň. Mali ste vy to vybavenie, alebo možno ešte skôr tí žiaci? Teda dokázali ste to pokryť? Tým, že sme vlastne škola umelecká, na ktorej sa vyučujú aj rôzne grafické softvery, aj teda práca na niektorých strojoch vyžaduje počítačové učebne, tak v rámci školy s týmto problém nebol. Hej, samozrejme, dokúpili sa nejaké kamery, slúchadlá, reproduktory a tak ďalej. Horšie to bolo teda s tými našimi študentmi niektorými. Hej. My máme v učebniach aj tablety alebo notebooky. Väčšinou sme teda tým našim študentom mohli zapožičať tablety na to distančné vzdelávanie. Horšie to bolo niekedy teda s tým internetom. A na druhú stranu, keďže sme umelecká škola, veľmi ťažko sa učia niektoré praktické veci, hej, zlatníkov alebo kováčov cez distančné vzdelávanie na diálku. Kovať, tepať. Takže čo sa týka zariadenia, s týmto až taký veľký problém nebolo. Takisto čo sa týka žiakov, samozrejme vždy jeden, dvaja sa v triede našli, ktorí mali problém s technikou, ale povedzme si na rovinu, dnes každé jedno z tých detí má minimálne nejaký smartfón, telefón a v ňom dáta, ktorými sa vie jednoducho pripojiť na ten internet a fungovať takýmto spôsobom. Boli ste teda nútení aj nejak si upravovať rozvrh, teda doslova vyhodiť nejaký si predmet a neučiť ho? Čo sa týka úpravy rozvrhu, k nemu došlo. Samozrejme, dištančne sa nedá učiť 7-8 hodín denne, tak ako keď sú tie deti v škole. Na druhú stranu neučia sa výchovy, to znamená telesná výchova v tomto prípade takisto sa nevyučuje, neučíme občiansku náuku, neučí sa náboženstvo, etika a tieto rôzne iné predmety. Čiže k úpravu rozvrhu došlo, ale aj kvôli tomu, aby tie deti si zachovali nejaký súvis alebo teda nejaké návyky, učíme od 7:30 rána do 12:00, 5 hodín, s tým, že kopírujeme všetky prestávky tak, ako keby boli v škole. Takže aj s tou veľkou prestávkou o 10:00. A v zásade učíme všetky ostatné predmety, jazyky, slovenčinu, cudzí jazyk, všetky odborné predmety. Akurát samozrejme je tam tých hodín menej, ako keby boli v škole prezenčne. Takže ste upravovali dobre. No, zaujíma ma práve ten odborný výcvik, v podstate tá praktická výuka, ktorá sa asi teda veľmi učiť nedala na diaľku. Ako ste toto zvládli? Tak, čo sa týka praktického vyučovania, alebo teda odborného výcviku, alebo praxe, teraz keďže sme škola umeleckého priemyslu, sa volá ten predmet umelecká prax, je to veľmi ťažké, poviem úprimne. Odborné školy majú možnosť fungovať v duále. My ako škola umeleckého priemyslu túto možnosť nemáme. Takže všetky tie praktické veci ostali len v akýchsi intenciách nás školy. A učiť to dištančne, už spomínaných tých zlatníkov alebo kováčov, hlavne tých remeselníkov, je veľký problém. Takže zvolili sme teda takú kombináciu skôr teda tých technologicko-praktických vecí, ktoré
ktoré ostali vo forme viac menej len tej návrhovej tvorby a vymýšľaní rôznych technologických postupov, ale nie v ich praktickej realizácii na dielňach. Aj keď teda niektorí študenti, hlavne z tých väčších ročníkov alebo vyšších ročníkov, majú doma nejaké malé teda dielne, alebo teda majú zariadenie, kde by vedeli si vyrábať tieto veci. V zásade niektorí sa tomu aj venovali, ale čo sa týka tých priamých zadaní praktických, s tým sme proste počas dištanča ako skončili, to poviem úprimne. Čo sa týka, ja neviem, tých výtvarných odborov, fotografia a výtvarníctvo alebo grafici, takže tam sa pokračovalo aj v tých praktických zadaniach, pretože aj ten výtvarník má doma to plátno, má tú farbu, má ten štetec, môže pracovať. Čo sa týka grafikov, môže pracovať v tom počítači na tých zadaniach, či od, ja neviem, diplomov alebo nejakých firemnej politiky, vizitek a tak ďalej. Toto všetko sa dá robiť v počítači dá aj doma. Dá sa to posielať na diaľku. A dá sa to posielať na diaľku. A takisto aj čo sa týka fotografie, tie zadania fungovali normálne, pretože ten fotograf, či už je v škole alebo doma, vie fotiť, aj keď možno nemá také vybavanie tej fotografické, ktoré má k dispozícii v škole, ale teda hovorím, už aj tie smartfóny dokážu robiť pekné fotografie, že na týchto zadaniach sa dalo pracovať. Čiže problém bol viac menej s remeselníkmi. Dobre, o akých, najprv teda o koľkých študentoch sa rozprávame, teda inak povedané, koľko ich tu máte a potom čo všetko učíte, teda niečo ste už spomenuli. Škola má momentálne zhruba 120 študentov denného štúdia v 6 základných odboroch. Sú to odbory grafický dizajn, propagačné výtvarníctvo a fotografický dizajn. Čo sa týka remesiel, tak stále vyučujeme 3 základné odbory, to znamená rytectvo, zlatníctvo a kováčstvo, už teda v tej novej špecializácii, ktorá sa volá výtvarné spracovanie drahých kovov a kameňov s týmito tromi zameraniami. Okrem toho máme ešte aj pomaturitné štúdium grafiku vizuálnych komunikácií, to je teda pre absolventov už maturitných odborov taká tá špecializácia, kde sa učia len odborné predmety. No a v neposlednom rade, čo nás veľmi mrzí a museli sme úplne stopnúť, máme celoživotné vzdelávanie pre dospelých v odbore zlatník a klenotník. To sme teda museli stopnúť úplne. Sú tam aj nejaké teoretické predmety, je to 500-hodinový kurz a vlastne tú teóriu od technológie po materiály a chemické nejaké zloženia tých prvkov sme odučili dištančne, ale 350 hodín praxe, ktorú sme mali odučiť, nám chýba ešte 200 a vyše roka teda čakajú tí ľudia. Aj keď sa sem vrátili v priebehu augusta, septembra na asi 4 stretnutia sme museli znovu stopnúť. Čiže to sa jednoducho nedá a keď sa to vyžaduje vyslovene v tomto zmysle. A teda o koľkých žiakoch sa rozprávame, koľko ich tu máte celkovo? To znamená nejakých 120 študentov bežného denného štúdia a nejakých 20 teda dospelákov, nazvime to v tom odbore celoživotného vzdelávania. Dobre, no pravidlá teda sa nejak si uvoľňujú, teda už sa začínate aj vy učiť? Máte tu teda fyzicky prítomných aj nejakých žiakov? Keďže nám teda ministerstvo povolilo, alebo teda prikázalo, aby sme vyučovali v končiacich ročníkoch, tak od minulého týždňa tu máme 4. triedu a teda to pomaturitné štúdium tej grafiky vizuálnych komunikácií tretiakov, teda končiace ročníky tu máme iba. Keďže sme internátna škola, máme s tým ale veľký problém, pretože sme škola, ktorá má celoslovenskú pôsobnosť a takisto naši študenti sú z celého Slovenska. Nevieme si predstaviť, že by tie naše deti od Košíc alebo od Čace, Martina, Nitry dochádzali každý deň toľko kilometrov. Takže tí štvrtáci sú tento a minulý týždeň tu boli dokopy iba 3 dni, aby si teda dali dokopy tie praktické časti, pretože sú to končiaci ročník a robia takú kvázi záverečnú prácu. Nemôžeme to nazvať maturitnou prácou, pretože maturita bola tak povediať zrušená, ale teda na tie základné odborné predmety robia takú záverečnú prácu a tu práve dokončujú tu. S tým, že od týždňa 26. marca je umožnené aj otvoriť internáty s tým, že bude každý žiak sám na jednej izbe, budú teda chodiť prezenčne to všetky. Dokážete to splniť? Áno, dokážeme to splniť, keďže tých štvrtákov a tých NK-rov je dokopy asi 35. My máme tých izieb dosť na tom internáte, je tam 7 poschodí,
Takže dokážeme každého ubytovať zvlášť. A nie všetky teda tie deti budú sú z toho širšie okolia. Máme tu niektoré deti aj z blízka, alebo aj teda od Žarnovice. Takže dokážeme toto pokryť tak, aby tu mohli chodiť celý týždeň a byť ubytovaní už konečne. Dobre, no spomenuli ste trošku aj maturity a záverečné práce teda, tak budú, alebo teda nebudú, no všeobecne sú zrušené v podstate, ale vy niečo teda budete asi vyžadovať na ten záver. V zásade maturity, tak ako na každej inej škole, sú technicky zrušené, alebo teda to maturitné vysvedčenie sa počíta deťom z priemeru za rôzne teda predmety v tých jednotlivých častiach tej skúšky za predchádzajúce obdobie, čiže za to, čo tu tie 4 roky dokázali. Samozrejme, maturitná skúška sa môže organizovať len v tých voliteľných predmetoch, alebo teda ak žiak nebude spokojný s priemerom, ktorý sa mu vypočíta, prípadne ak maturuje alebo chce zmaturovať, čo sa týka cudzieho jazyka v tej vyššej úrovni, vtedy sa robia prezenčne. Takisto záverečné skúšky, ktoré sa robia, alebo teda absolventská skúška, ktorá sa robí v tom pomaturitnom štúdiu, bude spracovaná takýmto spôsobom, čiže výpočtom priemeru známok v predmetoch za predchádzajúce obdobie. Čo sa však týka takého ukončenia toho 4. ročníka pri tých maturantoch. No hneď sa zastavme pri výučných listoch, teda, že či dostanú nejaké. Čo sa týka maturantov, dostávajú len maturitné vysvedčenia, čiže tam jednoducho sa to vypočíta len priemerovo, ale na závere 4. ročníka alebo k úspešnému ukončeniu 4. ročníka môžeme ako škola umeleckého priemyslu robiť tzv. Nejakú súbornú záverečnú prácu. Nemôžeme to nazvať maturitnou prácou, pretože to sa vypočíta priemerovo, ale vymysleli sme tento rok teda na tie hlavné odborné predmety, akým je tá umelecká prax, technológia, navrhovanie, že musia teda vyrobiť nejakú tú súbornú prácu, to znamená porovnateľnú možno s tou záverečnou maturitnou prácou. Ale známky teda dostanú z praxe, z technológie, z navrhovania a v zásade sa to doplní len do toho radu tých známok z 1., 2., 3. a 4. ročníka a takýmto spôsobom sa im vypočíta priemer. Čo sa týka tých trojročných pomaturitných, tam už teda tie decká maturitu majú, robia teda absolventskú prácu a tu nám teda ministerstvo povolilo alebo prikázalo, že tú absolventskú prácu v textovej forme, nazvime to takú malú bakalárku, musia odovzdať. Hej, čiže táto časť prebieha normálne ako za iných okolností, akorát sa zmenilo to, že nebudú ju obhajovať pred komisiou. Len ju odovzdajú fyzicky. Dobre, no je obdobie zápisov, teda záujmu o školy všeobecne. Aký je záujem o vašu školu, teda aspoň teda podľa nejakého výpočtového strediska školského? Ano. Takže ten záujem o školu nie je taký ako po minulé roky, ale zase nie je až taký zlý, ako sme si možno mysleli, že nám vlastne tá koronakríza prinesie takýto problém. My sme dlhodobo zvyknutí sa s tými deťmi stretávať. A nielen teda s deťmi, ale aj s kolegami z iných odborných škôl na rôznych výstavách, stredoškolákoch, alebo teda burs povolania, kde sme v kontakte s týmito ľuďmi a s mladými ľuďmi a tam sa vlastne dozvedia veľa o našej škole. No tento rok a vlastne už druhý rok sme odkázaní len na tú reklamu, čo sa týka Facebook, Instagram, TikTok a tak ďalej, vlastne sociálne siete, ktoré mladí navštevujú. A teda aj vďaka tomu sa nám, myslím, že podarí otvoriť zhruba jednu triedu, okolo tých 30 žiakov. Už v akých odboroch nám ukážu až teda tie talentové skúšky, ale v zásade myslím, že to bude grafický dizajn, je taký preferovaný a z tých remeselných je najviac preferované kováčstvo. Dobre, tak už nech sa vám len vydarí nový školský rok a teda nech táto korona pominie, aby ste sa konečne videli z očí v oči so študentami a pre túto chvíľu ja ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem takisto a pozdravujem všetkých divákov.